Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska pôjdeme preskúmať tento dom, čo vidíte za nami. A poďme sa na tu sme vo také garáži. Tuto voľak doma mal nervy. Potom pôjdeme takisto tam hore. Každopádne teraz som tu prišiel tak trošku nepripravený na natáčanie, lebo sme chceli s kamarátmi na schodku. Upa! Som vstúpil na to sklo, dobre, ja si musím dávať pozor, že stúpam trochu, lebo akože ja tu nebudem stúpať po skle. Každopádne sa nejaké tieto, ako si tu budem musieť vycenzurovať. Lebo niekto tu písal veľmi nevhodnú veci. Toto prevalná stolička, to voľaký krb, diera, tu je okno, takto von. A my sa ešte ideme pozrieť ešte pod nami poschode. Tam sa ešte ideme pozrieť a potom pôjdeme hore do podkrovia. Každopádne, čo som počul od mojich kamarátov, je, že tu bolo takedy dávno vytratá mačka. A už tu akože dlhšie nebude, lebo ja som tu bol možno 2-3 roky dozadu a mačka tu nebola už. Je taký krb. Tu je zase výhľad von. Tu už nechcem veľmi stúpať, lebo akože je tu také dosť to. Je to už také dosť spadnuté. Ideme sem. Som hore. Máme tašku. Tu je od telky tam. Aj tam dole bol od telky ešte jeden, ale ten som zabudol, že tam je, ale tu ešte máme vysávať. Za ním skočím a ideme trošku povysávať. Tu sú rozbité okná, košík. Niekto si tu zabudol patriť. Niekto ešte nedopil kovú. A sem už nejdem, lebo to by sa potom prepadlo. Už tam som ešte nebol, ale prepadnúť by sa tu prepadlo, lebo keď vidíte, tam sa už táto bunda vyzerá celkom nová. No, už to asi nebudem stráviť veľa času. Ty kokšo! A som normálne našiel tú obrazovku z tej telky. To vytiahnem, ešte to vidíte. No, obrazovka z telky. To zoberiem. A ideme ho zobrať tam. Tak, krásne použiteľná telka. Ja si myslím. Máme tu ešte tašku dole. Tam je palička, asi voľak kto išiel na výlet a trošku sa pozabudol. My ešte pôjdeme dole a ukážem vám nejaké zábery z toho, jak to vyzerá zvonku. A to bude z tohto videa všetko.